nefajči, ty debil! Ty blázon! Zajebem mravce, ťa zabijem! Áno! Ty kokot! Užovka pojebaná! Čo ty tu jebeš fajčiť? Kaj pojeme do base. A chren je? Čo chceš? Chren. No chren ti dám tak do hlavy. Ešte za druhú hlavu robí, ale čo? Áno! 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 Masiváky, tu máš malinovku, očúvaj. No, tu máš malinovku. Zjebal si ma pred chvíľou, tak tu máš. Kde som ťa zjebal pred chvíľou? No však sa ti donesol borovičku a ty že nemáš malinovku. Ahoj, Kde ma páča? očúvaj. Drakula Vítaj, pojebaná. Murmanov. Iba dobre. Ma páča. Teba nechaj. Čo ty jebeš? Teba odjebe, len tak, tu mám ochránku. Jak sa má etela? Idete po cigánku. To je ťak. Čo ti viem? Po cigánsky. Chazmrukár. Vidíš, Daj mi ako pokoj. povedal. Jak sa má On etela? vám porozpráva. Ty si jebnutý kokot vládatý. Tebe daj Ja pokoj, viem, ale jak sa má etela? lebo teba ojebem. Do piči a toto dá. A čo vám Tak nejeb do mňa. Cibula. Cesnak. Bekerovka. Korský kokot.